Medzinárodné majstrovstvá Slovenska v cestných pretekoch motocyklov sa preniesli z Dolného Hričova na Slovakia Ring. Tu sa konala už tradičná cena Slovenska. Jazdci, ktorých bolo viac ako 200 z viacerých krajín Európy, mali možnosť bojovať o body v rámci viacerých šampionátov a mnohí z nich to aj využili. Navyše sa na Slovakia Ringu zišla naozajstná špička z okolitých krajín, čo samozrejme znamenalo, že diváci sledovali nesmierne tesné a napínavé súboje. Poďme sa na to všetko teraz spoločne pozrieť. V triede Oldtimer do 500 jednoznačne bodovala Šárka Šmitová, ktorá v sobotu síce brala druhé miesto, v nedeľu však už nezaváhala a jednoznačne vyhrala. Jo, bylo to hezky. Bylo to startá cíl a bylo to pěkný. A cítila jsem se strašně dobře. Ono dneska možná i míň foukalo, takže to lípělo. Bylo to pěkný. V spojenej triede 125 GP a 125 SP bol spomedzi slovenských jazdcov najrýchlejší Robert Malík, ktorému v ťažkej konkurencii patrilo druhé miesto v triede, ale aj štvrté celkového poradia. Išlo sa mi dobre, až ku koncu preteku už nám začala šmýkať pneumatika v tých rýchlych zákrutách, ale ináč to bolo dobre. No som rád, že som skončil tak, jak som skončil. V triedách Twin a Super Twin bol najrýchlejším Slovákom Ľudovít Krušina. Je to pekné. Včera byli také trochu lepšie podmienky. Dneska fúka vícej vietra, už sa nedali zajeť takové časy, jak sme zajížďali včera. Ale ako, nemôžu si stiežovať, je to dobré. Dojeli sme celí, zdraví, je to v porádku. V triede Supermoto sa Honza Huk najskôr veľmi tešil z víťazstva, žiaľ po započítaní penalizácie padol na druhé miesto. Oproti včerejšku, kdy nám motorka nejela, tak som tak doskákal do cíle, tak. Nebyt kamaráda, který ho jsem dneska předjel, půjčil mi svičku, tak jsem mohl znova zavodit, vyšlo to, jsem fakt spokojený, super, parádní. A zda najväčšia skupina jazdcov sa predstavila v spoločných pretekoch 300 a 400. Spomedzi nich najrýchlejším slovenským jazdcom bol Bruno Kiš, ktorý navyše dojazdil v triede SSP 300 na 4. mieste. Určite som rád na to, ako mám motorku a aké mám možnosti trénovania. Som veľmi rád, že to vyšlo, ako to vyšlo. A hovorím, že som veľmi rád, ako to dopadlo. V Superšportoch 600 malo Slovensko svoje želiesko v ohni v podobe Tomáša Svitka, ktorý v nedeľu svoju triedu vyhral a navyše pridal aj 3. miesto celkového poradia. Desatinka na druhé ušla, ale na ten včerajšok som si dneska spravil celkom chuť, tak som spokojný, teším sa. Pri týchto pretekoch treba určite spomenúť aj debut Ladislava Veverku medzi šestovkármi, konkrétne v striede Superšport Open. V sobotu zajazdil veľmi dobre, v nedeľu po výbornom štarte však odišla spojka a tak musel Lacko odstúpiť. Je to oveľa lepšie ako 400. Prvýkrát mám akože príležitosť, že superiť. Vďaka mojej výške to bolo na tej 400 celkom trápenie a na to, že som prvýkrát som sa umiestnil v prvej desine, takže som úplne šťastný. V kráľovskej triede Superbike, konkrétne v Superbike Open, štartoval Tomáš Tóth a dojazdil v triede na 2. mieste, ale zároveň bol aj najrýchlejším Slovákom. Preteky boli fantastické a to, že som najrýchlejší Slovák, to až tak ťažké nebolo, lebo není nás tu veľa, bohužiaľ. Tak dúfam, že v budúcnosti sa trošku zmení, ale je to fajn. A snažili sme sa konkurovať proste top 10, čo sú veľmi rýchli okruhoví jazdci. Naša disciplína je road racing, prírodné okruhy, takže som rád, že aspoň sme sa k tej 10 takto priblížili. Cena Slovenska 2024 v cestných pretekoch motocyklov sa jednoznačne vydarila. Na Slovakia Ringu sa zišla plejáda výborných jazdcov, ktorých výkony prítomných divákov doslova dvíhali zo sedadiel. A presne takéto majú byť preteky. Rýchle, napínavé a zaujímavé.